Po dlhých desaťročiach sa v Holíči opäť varí pivo. Produkuje ho novopostavený pivovar v bývalom areáli tzv. Výkupu. Po slávnostnom otvorení za účasti investora, hostí i primátora mesta piváreň 30. júla privítala prvých návštevníkov. Mojou myšlienkou bolo začať úplne s tou najmenšou nejakou kaďou a postupne sme sa dostali. Všetko to tak náhodou prišlo, mali sme aj celku šťastie. Sme sa dostali k správnym ľuďom a natrafili sme na nášho strašného sládka, pána Vetišku, s ktorým sme začali postupne intenzívne pracovať na tom, až z mojej predstavy o maličkej varničke vznikol v podstate pomerne veľký mini pivovár. Na praktickú realizáciu zámeru stačilo investorovi iba vyše pol roka. Tento rok v podstate začíname s tým, že sa chceme odprezentovať jednak tuto u nás, a potom na nejakých festivaloch, pivných slávnostiach a podobne. Samozrejme aj na holíckych pivných slávnostiach nebudeme chýbať. Máme technológiu pre mini pivovary, ktorá pozostáva z viacerých samostatných technologických celkov, od chladenia, prípravy tepla a rôznych teda várnych častí a dozrievacích nádob a kvasných kadí. Čiže v podstate celú technológiu máme na výrobu piva od základných surovín. A samozrejme a postupne vytvárame aj vlastné receptúry. V priestoroch pivárne si môže vychutnávať zlatistý mok naraz až 70 návštevníkov. K spríjemneniu posedenia pod klenbami pivničných priestorov by mal prispieť i priamy pohľad na technológiu výroby piva cez presklené priečky. Pivovar i samotné pivo nesú názov Vivar. Sú pripomienkou historického názvu mesta i jeho histórie z čias Márie Terezie a Františka Štefana Lotrinského, ktorý pred takmer 300 rokmi založil v Holíči okrem iného aj pivovar. Vytvárame tieto priestory v historických budovách ich obnovou, ktoré majú svoju históriu a začali vznikať práve v čase vládnutia Márie Terezie Jozefa II. A bolo to jednoducho nevyhnutné, aby sme na túto históriu nadviazali jednak samotným priestorom, duchom priestoru, aby sme tu zachovali toho nejakého ducha. Snažili sme sa použiť pôvodné materiály, ktoré tu boli v tej stavbe, aj na vybavenie interiéru, a preto sme pristúpili aj k takémuto názvu. Zostáva veriť, že otvorením tohto zariadenia sa v regióne zlepšia služby v oblasti pivovarníctva, rozšíri sa sortiment ponuky o čerstvé pivo priamo z pivovaru a v neposlednom rade priláka okrem domácich aj turistov i návštevníkov nášho mesta.